k materiálu mám dosť, hneď sa do toho pustím. No a budete to chcieť autorizovať? Alebo si dôverujeme? Vyzerám tam ako kučka domáca. To, čo je v tom rozhovore, som ja v živote nepovedal. Nie? Nie. Ten tvoj... Čo? No, podrazil ma. Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke.